Lebo oni sú pravde aj podobní, oni sú niekedy aj pravdepodobní. Oni sa niekedy tak vyskytnú a nakoniec sú aj ozajstní. Chodil som to ešte za koncom socializmu alebo v 70. rokoch až 90. roky. No, to bolo, keď prvýkrát prišiel pápež do Bratislavy. To je v Leviciach. Tá fotka bola niekde aj v Amerike. Mi ju aj poslal z nejakého článku v Amerike. Toto bolo v Leviciach jarmok. Tuto tí ľudia pozerali futbal, nejaký neďalší zápas. A to som tak skombinoval s týmto. Levický jarmok, Levický. My sme nemali baníkov, my sme mali Levičanov. To je Gottwaldov, to sme išli niekde asi, neviem kde, a pokazil sa nám autobus. Mali tam nejaký čas voľno. No a čo mňa hneď napadlo, Gottwald, ako vychádza z nejakej jamy a zase ide niečo robiť, nejaké reformy. Táto výstava Ivana Kováča Kokyho je presne podľa môjho gusta. Svojím prístupom, svojou technikou, svojím pohľadom a svojím cítením sa podľa mňa radí medzi naozaj dobré legendy európskej a najmä československej fotografie, ako je Jindřich Streit, ako je Viktor Kolář, ako je Bohdan Holomíček a mnohí ďalší. V jeho pohľade nechýba humor. Ten humor samozrejme má veľmi ďaleko od paródie, pretože od humoru a láskavého pohľadu k výsmechu je veľmi dlhá cesta, po ktorej Ivan určite nekráča. Preto ma tie fotografie veľmi bavia, sú veľmi pekné, majú svoju estetiku a podľa mňa je radosť sa na ne pozerať. Teším sa, že takáto výstava vznikla a že je v dome fotografie.